Čaute motorradiaci. Čaute motorradiaci. Čaute motorradiaci. Čaute motorradiaci. Po 1500 rokoch tu máme konečne test motocykla značky Aprilia. Vítajte, toto je bezprecedentne úplne nové Tuono 660. Mňa zaujala Aprilia, keď tento malý motor svoj predstavila. Perfektný nápad zobrať dva predné valce z Aprilie RSV 4 a z toho štvorvalca urobiť malý kompaktný dvojvalec a už tie technické parametre naznačovali, že to bude naozaj pecka a naozaj zábavné balenie. Vlastne, čo sa týka tých najmenších dvojvalcov, najšportovejšie možné prevedenie. Talianom sa to veľmi podarilo, už po naštartovaní ten zvuk a ten prejav toho motora je jak z tej RSV 4, samozrejme bavíme sa o dvojvalci a v prípade Tuona je to naladené na tých presných 70 kW, takže tých nejakých 92 koní, čo si myslím, že pri tom, ako je táto motorka ľahká, aký má perfektný pomer hmotnosti a výkonu, tak jej to naozaj veľmi dobre sekne a dáva jej to neuveriteľne zábavný charakter. Dizajn sa mi extrémne páči, naozaj. Na jednu stranu je to typický Aprilia dizajn, na ktorý sme, tak povediac, zvyknutí, čo sa týka toho tvaru. Tu ono je ako keby naháč, podľa ich predstav, ale oproti mnohým iným naháčom, ktoré máme na trhu, tu máme obrovskú, relatívne veľkú, mohutnú kapotáž a ešte máme aj takúto kapotáž dole pod motorom, takže dosť to pripomína ten superbike alebo supersport, akurát, že z boku je kompletne ten motor odhalený. Aprilia veľmi pekne spravila aj denné svietenie. Sme zvyknutí na takéto typické ledky, ale integrovala do nich aj smerovky a je to urobené takýmto spôsobom, keď sa zapne tá smerovka, tak vlastne pohasne jas toho samotného denného svietenia na tej strane a potom sa to takto aktivuje. Je to veľmi pekné. Poďme ale k tomu, ako tu ono jazdí. Už som spomínal najlepší možný pomer hmotnosti a výkonu a to hovorí samo za seba. Je tu viacero jazdných režimov, na moje prekvapenie je výrazný rozdiel už medzi Commute a Dynamic. V Dynamic je to naozaj ostrá motorka, športová ľahučka, tračná kontrola tu neustále zaberá. Naozaj som mal častokrát pocit, že sedím na oveľa väčšej a výkonnejšej motorke. To, že má len tých 95 koní, cítite v momente, keď začnete prekračovať povedzme diaľničnú rýchlosť a ešte ďalej, tak tam už určite niekde na okruhu by bolo cítiť, že jednoducho toho výkonu chýba, ale v tých bežných rýchlostiach, ktoré dosahujeme na našich cestách, je neskutočne dynamická a veľmi dobre a ľahko ovládateľná. Posed je výrazne športový, aj samotné sedlo je dosť vysoko, není to nieč pre úplne že najnižších, rovnako vysoko sú aj stupačky a samozrejmosťou sú nastaviteľné obidve páčky pomocou toho točitého extendra na obidvoch stranách a mnoho veľmi pekných
detailov, ktoré ako keby pochádzali aj zo sveta MotoGP, aj takáto tu na zabudovaná kvázi aerodynamika aj tu, aj vpredu, aj vzadu. Celkovo vynikajúco spravená motorka. Tu ono oproti RS-ku má podvozok, ktorý má nastaviteľné len predpätie, čiže má nejakú základnú možnosť nastavenia. Nie je to ten plno nastaviteľný podvozok, napriek tomu na športovú jazdu ako stvorený je hodne tvrdý, na nejakých nerovnostiach vás vyklepe, o nejakom veľkom pohodlí v prípade Tuona sa hovoriť nedá. Na druhej strane pre športovú jazdu si jazdec nemôže viacej ani prijať. Toľko teda odo mňa v skratke o tejto fantastickej motorke, ktorá ma veľmi zaujímala hlavne po motorickej stránke, ale všetky detaily sú vynikajúce. Ja už sa teraz nesmierne teším na nového Touarega 660, ktorý by mal prísť ako poctivé, športové, offroadovo zamerané cestovné enduro s takýmto fantastickým motorom. Si myslím, že to bude vynikajúca kombinácia, takže dúfam, že ho čím skôr vyskúšame, aj keď to bude pravdepodobne až budúci rok. Tak vás pozdravujem všetkých a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne. Čauko.